toto je husté, že Jaro a šipka sem Napoleon. Tu na... Aha, Jaro. A tu mám kavičku, no. Proste, že si ju zalejem, proste. Počkaj, nevidno. Vidno? No, vidno. A ešte horúcu vodu mám nejak, ale tak dám do polky. Tak to dáme, hej, tomu. Trošku, je tam niečo? No, kvapka. Niečo tam bolo. Trč sa vzadu viac, lebo potom mi ide zo záberu. No, dobre, takto. Takže dáme kopolku. Tá lyžička akože z tohto, vieš, z toho dobrého napoje, no proste tak zamiešam. Ešte poriadne, není to vidno. Neviem, to je neumú. Ale nemám tu sladké proste, že... Takže tam nie je. Bang, už nedávno tým, čím bol. Ani sol, či cukor tam nebol. Čo si dával teraz, soľ? Cukor. Cukor? Ale sol je tu, aha, ešte. Je tam soli. Koľko len chce, sol je základ života. Stačí, nie? Stačí, však je to viac jak v mori. Čierne more, to píči. A dolejem trošku vody. Nech to je teplé. Ak by ti to začalo teraz kvasiť, tak by som sa ani... Tomuto sa robí rock'n'roll, ty kokos. Tak to je hardcore a nie rock'n'roll. To je jedno. Nie. Dobre, trošku slané, ale dobre. Je tu nový nápoj, vymyslel. Dá sa trošku. Čo? Normálny nápoj vymyslel do piči, ale tu si ho dáva. To už je niečo iné, jak hento do piči. Jo, to sú iné jontové nápoje, ty kokos, to... Normálne do Lidla by som to dal akože na pokladne, ty kokos, tam by to mali predávať. Dnes je to slané, ty kokos. No, Jurko. Naozaj. Tak prídeš. Dá si trošku kavy. Prídeš sa. Ty kokos, to je sila. A fez je dobrá. Čo to zase? Kávu. Káva. Morskú kávu. No, Ozaj, z morskej vody. No. Pozor na to, aby si... Vážne, morská káva. A ozaj. Ťa ľahne, jebu sa, ikry. Ale trošku je slaná, neviem. Vážne, že si žralúci z toho vyskočia. Ja som ich chcel ochladiť a oni mi osolili, vieš akože. Však nevadí. Solivár depíš. Ale Vieš, aká je sol drahá? No tak Prešove tak nie, ale... U nás áno, keď sme není príbor. Z toho máš ťažiť. Kozaj marný. To radšej z toho popolníka sa napijem ako z toho. Čo ťa natrapuje, čo? Tak musíš už dať aspoň polku do piči. To už si navaril. Počkaj. Akože ty mi vrav, že ja nedám polku. Počkáme na piťa. Jasne, Čo? samozrejme. Veríš, ty vrav, že nedám polku. Nedáš. Nedáš polku. Nedáš. Ty si za kokot. Neverím, že dáš. Však nedá. Došiel sa za prestotu krcať. No vieš, aké to je slané, ty kokos, ja si No tam... a čo? Ja som vo cukrí. No tak si daj do piči. Nech ti to aj kvásí, mne to je jedno. Hlavne to daj. To je za humať, fuj. Si to vymyslel. Čo si človek navarí, nech si aj čo zje. No. Presne tak.
Do piči, to čo máš? Ak budem grcať. Kokot ma reče. Čo? A že príde. Hej? A kedy? Boli sa povedal s Myšíkom a teraz, že sem príde, som povedal, že nepríde do železničnej stanice. To už je moc. Tam to bolo lepšie. Toto. Ideš to dať? To nedám. To už asi... No ani to už nedám. Ty kokose, ja neviem. Ale ja... Cukor, solej do piči, z toho lyžička zamiešané. Počkaj, kým to klesne všetko na to. Dobre, stopnem to, hej. Stopnem to, a keď to vychladne, tak to dotočíme, hej. Tu je dôkaz, že to bude to isté. Musím to dať ako... Začekaj... Ešte raz to povedz, to sa mi páčia takéto slova. Že musím to dať? Ja to dám dneska. Presne tak. OK. Som Stevie O a dneska vám ukážem ako Dobre. kecaci. Sľubov. Tak. Počkaj, to je na videu toto.